Možno málo ľudí vie, že aj tvoja manželka vlastne spolupracuje na extrémnych premenách. Aká je jej úloha? Ona je v extrémnych premenách tá lepšia. Ja som veľmi rád, my spolu robíme v podstate, až pokiaľ nebola na materskej, keď bola na materskej, tak sme vlastne spolu nespolupracovali, ale my robíme spolu, dá sa povedať, 23 rokov, spolu sme dennodenne 24 hodín a robíme trénerov. To znamená, že navzájom sa dobre poznáme a veľakrát, keď jej poviem, že A, tak nemusíme povedať aj B, už vie automaticky, čo má nasledovať. Čo je pre mňa strašná výhoda, lebo nemusím všetko učiť. A v extrémnych premenách som si ju zobral preto, že nie, že aby sme sa opičili pro Chrisovi a Heidi, to vôbec nie, myslím si, že sme absolútne odlišné typy, ale tým, že ona je v extrémnych premenách a komunikuje, dajme tomu, viac so ženami, tak je to pre mňa také trošku ľahšie. Lebo ona s nimi vie rozprávať, lebo sa vie vžiť do niektorých vecí a tým, že ona nikdy nebola tenulilinka, že nemusela cvičiť, vždy musela na sebe pracovať, tak o mnoho lepšie chápe tú psychiku toho obezného človeka. Lebo ja som človek, ktorý je preto, aby mohol som brutálne trénovať. Ona je preto, lebo miluje jedlo. A tým pádom my sme dvaja rozdielní ľudia. Ona večer si dá popcorn a na druhý deň pribere. Ja si dám popcorn a na druhý deň schudnem. Pretože každý má ináč tú hlavu nastavenú a úplne s iným záberom to jeme. A preto si myslím, že v tých extrémnych premenách je to veľmi príjemné, lebo mi vie pomôcť a dobre číta ľudí a koľkokrát mi povie presne to, čo ja si len myslím, že by to mohlo byť a keď mi to ona povie, tak tým pádom je to isté. To je jedna vec a druhá vec, že koľkokrát ani mi nepovie a obidva myslíme na to isté. Takže to je veľké plus pre mňa.